Daniela a váš klub se jmenuje Matyáš. Matyáš, tady má 100 českých korun do KFC. Bylo to platný do včera. Jdeme na to. 3, 2, 1, štart. Co to je? Moc hezky. Tak to bylo rychle. Krásně. Máte čas? Druhý najlepší čas máte zatiaľ. Veľmi dobre. Druhý najlepší čas. Zapomeňte si to, děvčatko. Tak, kto ďalší príde? Sojka Patrik a pripraví sa Suchomelová Mela. Patrik Sojka. No, tak toto bude model, priatelia. Patrik, priprav sa a všetkým ukáž, že ty si najrýchlejší. 3, 2, 1, štart. Nezabudnite, že na stránke koník.cz si môžete objednať houpacího koníčka 3 v 1. Jedálenská židla, psací stůlek a houpací koníček v 1. www.koník.cz. Výborná pomôcka pre vaše bábätko. Neuveriteľná technika lozenia. Pozrite sa na to, je to taký netradičný spôsob, ale ide dopredu. Rešpektujeme, každé dieťa je iné a práve tento štýl nám je veľmi sympatický. Chlapeček to odkoukal od rátu, když táta jim přijde v pátek s krčmi. Takhle nejak to vypadá. Nádhera, nádhera. Počujete ten potlesk, patrí vášmu klukovi. Čas má 52 vteřin alebo 52 sekúnd. Nela Suchomelová a po nej sa pripraví Svetlák Simon. Nela hlidány lahvítkou s minerální vodou. 3, 2, 1, štart. Ja nevidel som tento rýchly pretek. Neuveriteľné. Najlepší čas 14,5. Prosím, nevidel som to. Môžete to zapakovať? Poďme ešte raz. Dajme tak, áno. Dokonca sama si zatlieskala. Rodičia, dajme to ešte raz. Samozrejme, ale platný je tento prvý čas. Kolik mám měsíců? 10,5. Hezky. Dajte ju znova na štart a to vám bude lepšie spať doma. Môžete pracovať na svojom rozmyslovi. Táta vyzerá, že by aj chcel. Tak pripravte ju, dajte ju na čiaru. Priprav schodky ešte raz. Toto dieťa si dá repete. 3, 2, 1, štart. Prosím pekne, zatiaľ je tam tá holčička najrýchlejší z Hradcí Králové. Jej čas je 14 vteřin alebo 14 sekúnd. Neuveriteľne rýchle dievčatko, má len 10,5 mesiaca. Stop! Jej čas je 15 vteřin. Ostávame pri tom prvom 14. A pozor, má tu nápadníka. Sledujte. Uvažuje na ňu peskom a hovorí, ja ju chcem, ja ju chcem. Oni boli spolu v porodnici. To je osudové. To je osudové. Predradím vám, že rodičia sú Slováci, chlapeček sa narodil v Českej republike, ale teraz vám to ukážeme. Na 4 najprv. Ja, vy máte špeciálny spôsob, poďme si ho pozrieť. 3, 2, 1, štart. Nezatýkať sa, dečatka. No je to... 11 sekúnd! Je toto normálne? Musím vám niečo povedať, aj keď si budete myslieť, že držíme spolu, lebo oni sú Slováci, my sme Slováci. Vôbec
vôbec tak nie je. Keď prišli na registráciu, hovorili na mňa česky, len mamička hovorila slovensky, tak hovorím, a vy ste Slovenka, že obidvaja sme Slováci, a ja som im povedal, že váš chlapček vyhrá. Vidíte? Vidíte to? Ale pozor, ešte sa netežme. A naučí sa tu aj chodiť. Hezky papej krútu. No vidíte, už ste mohli mať len spomenúť. Tak, Špinková Natálie. Natálie Špinková, maminka. Tak, dajte na zem vaše dieťatko a skúste prekonať čas 11 perží. Pripraviť sa, pozor, štart. A mám pocit, že tu na to bude tiež veľmi rýchle. Že by v druhej polovici nášho závodu boli rýchlejšie babetka ako v tej prvej polovici. Natália Špinková útočí na prvé miesto, keby trošku pridala, možno, že by bola aj prvá. Aký má čas? 15,3. 15,3. Neuveriteľné, ale už to vyzeralo, že váš chlapeček nebude prvý. Tak, najlepší čas zatiaľ máme 11 sekúnd, alebo 11 perží. Pripraví sa Špúrová Sofie. Potom Vojtech Tunka. Sofie, vítaj na závodu Bartola v nákupním centru Futurum v Hradci Králové. Najsympatickejšie nákupné centrum v Hradci Králové Futurum. 3, 2, 1, štart. Maminka hezky motivuje. Pitný od Bedford Slender, slívkový čaj s vanilkou a so škoricou. No. Sofia se nehne. Sofia bude podľa mňa lekárka, pediatrička, ale športovky nebude. Potles patrí aj vám. Každé jedno dieťatko dostane, ako sa povie po vašom, diplom? Diplom a dárečky na památku. Pripraví sa Tunka Vojtech. Mal ísť Švanta Michaela, ale ten nám sladko spí, zavoláme ho až nakoniec. Tunka Vojtech a potom jeho ségra dvojička, Tunková Viktorie. Najprv Tunka Vojtech a potom jeho dvojče, ségra Viktorie Tunková. 3, 2, 1, štart! Súťažiaci s číslom 41 sa odhodlane vydal na náš zelený koberec a motivovaný kukuričnými chrupkami letí za svojou maminkou. V tejto chvíli odpadáva, oddychuje, relaxuje, nakoľko 2,5 metra prejsť po štyroch je pre neho obrovský výkon. Maminka sa snaží ho motivovať, lebo stále je tam šanca, že pôjde do Vysokých Tater. Ale zatím to není rozhodnutý. Najlepší čas v Hradci Králové je 11 sekúnd alebo 11 perží. www.konik.cz 3 v jednom. Jedálenská židle, psací stúlek i houpací koníček. Víťazí v Hradci Králové získajú obrovské množstvo darčekov. Nákupné centrum Futurum pripravilo najviac darčekov v histórii závodu Matola a pretekuje sú ňou v Československu. Každý odíde s plnými rukami darčekov. A ty dostaneš koušok, lebo si napomínala papier. Tunková Viktoria, ségra malého Vojtecha. Poté Viktoria Tunková, ukážte, či to chutná dobře. Oj, to je odporné. Andrejka, dojde to. No deti, ja neviem, jak vám toto môže chutiť. Není na KFC. Aj KFC je partnerom tohto podujatia.
ale netreba to z KFC preháňať. 3, 2, 1, štart! Viktorie Truková je Zegra, predchádzajúceho pretekára. No keby ste ukázali nejakú dobrotku z KFC, išla by rýchlejšie. Tu na kukuričné fruty dietné pre diabetikov. No bež moja. Ďalší pretekár, ktorý sa nám v československom preteku pripraví, je Daniel Vondra a potom Horajková Angela. Preteky Lezúňov v Československu organizujeme v roku 2013 v 16 mestách. Nazdar kamarát, je pravda. Ne? Priatelia, 20 najlepších časov bude odmenených. Máme darčeky pre 20 najlepších, prosím, neodchádzajte. Ak sa aj ponáhľate, tak vám prezradím, že najneskôr o 4:30 končíme. Takže 20 najlepších dostanete, pretože si odnesiete obrovské množstvo darčekov odtiaľto. Vďaka nákupnému centru Kultúru. Vondra Daniel. Daniel Vondra a pripraví sa Horajková Angela. Keď sa nám zobudí malý Michal Švanda, dajte nám vedieť. Vondra Daniel. Kde půjde míš? Kamaráde, jdeme na to. 3, 2, 1, štart. Ja vám poviem vám jedno, určite budete v prvej 20-ke. Nikak neodchádzajte. Prvých 20 detí odmeníme a už sa nám zobudil aj pretekár menom Švanda Michal. Tak, v tejto chvíli pôjde čerstvý a svieži na štart v rámci československého preteku závod Batola. Tak, pripraviť sa. 3, 2, 1, štart. Maminka alebo maminka? Maminka mu hovorí Putinke. No a chlapeček Putinka. Bacha, aby ste ho chytli. Pomalej. Pozrite sa na tú nádhernú tváričku. Smeje sa, teší sa. Tatínek sa pretvaruje. Aj on sa smieje. Nádherné deťátko máte. Aj keď nevyhrá, v podstate je vašim víťazom. Pretože pre vás je to najkrajšie dieťa. A má nádherné žabečky, počkejte. Sablíková. Nádherné bábätko, dokonca v tejto chvíli povedala majiteľka agentúry Delta Production, že